Pozvite svoje zmysly na cestu do srdca Slovenska, kde sa skrýva klenot prírody, Demenovská jaskyňa slobody. V jej útrobách sa skrýva svet, kde čas zastal. Unikátna kvapľová výzdoba vytvára krajinu akoby z iného sveta. Každý krok odhalí ďalšie tajomstvo, ako napríklad sintrová výzdoba, ktorá sa vyníma svojou krásou a dokonalosťou. Najzaujímavejší úkaz je večný dážď, nevysychajúci vodopád, ktorý padá zo stropu a vytvára melódiu prírody. Pohľad na kamenný laster, ktorý sa nádherne odráža na povrchu trblietavých jazierok, zanecháva návštevníkov v nemom úžase. Demenovská jaskyňa slobody, s jej neopakovateľnou atmosférou a nádhernou kvapľovou výzdobou, patrí medzi najkrajšie jaskyne v Európe. Prežite nezabudnutelnú exkurziu plnú objavov a krásy, ktorú ponúka len Demenovská jaskyňa slobody. Nechajte sa uniesť príbehom skrytým v kameni.